Poďme sa dnes porozprávať o tom, čo sa stalo s medicínou. Pretože tá medicína bola kedysi o niečom úplne inom, ako je dnes. Ak si pamätáte, tak lekár to nebola pracovná doba od 8. do 4. Slovo lekár bolo poslanie. Lekári boli vážené osobnosti, či už v dedine alebo v meste. A prečo fungovali kedysi rodiny lekári? Pretože ten lekár nikdy nestanovil diagnózu, pokiaľ nevidel, ako a kde vy žijete. Takže lekár bol človek, ktorý bol ochotný aj o polnoci zobrať tú svoju lekárskú taštičku a išiel priamo niekde do domu a pomohol. A teraz sa preniesme do súčasnosti a pozrime sa na dnešných lekárov. Dnešný lekár, samozrejme, súkromná prax, založená SROčka, sám seba zamestnáva, aby sa každý vyhol nejakým vyšším, len nebodaj, aby musel lekár čosi platiť. Súkromná prax a teraz pozor, za každý úkon poplatok. Napriek tomu, že všetci títo lekári dostávajú za každého jedného pacienta, každý jeden mesiac dostávajú peniaze, či tam chodíte alebo nechodíte. Na čo my potom platíme zdravotné poistenie? To je ešte tiež dobrá otázka. Áno, úrady vám povedia prečo, lebo je to povinné. Takže to je odpoveď, lebo je to povinné. To sme si urobili my sami toto. Dobre, ale poďme ďalej. Čiže títo lekári v dnešnej dobe sedia v tých ambulanciách a vy tam vkročíte a už zaplatíte. Teraz vám poviem osobné skúsenosti, to sa dobre zasmejete. Lokácia Bratislava, hlavné mesto. Tá krásna západná Bratislava, ktorá už by mala byť veľmi teda moderná, demokratická, tolerantná a tu najviac teda by sa mala dodržiavať Hippokratová prísaha. Takže situácia, minulý týždeň chcela som sa objednať na vyšetrenie krčnej chrbtice, hovorím si fajn, zdravotné poistenie platím, zabezpečila som si aj výmenný lístok, aby systém bol spokojný, že teda áno, hrám tú hru, všetko som splnila. Takže zabezpečila som si výmenný lístok od mojej všeobecnej lekárky, tak si hovorím, nebude, hádam, problém. A veru, že bol. Takže zavolala som do nemocnice, Ružinovskej nemocnice, tak tam mi bolo oznámené, že na vyšetrenie tohto typu sa objednáva iba vo štvrtok a sú na to vyhradené iba 2 hodiny. Takže keď sa vám náhodou podarí zatelefonovať alebo dovolať sa, tak možno vás raz ešte objednajú. No lenže dovtedy bude mať krk rozsypaný na strúhanku, čiže to už ako mi bude nič platné. Tak potom samozrejme sú tu aj iné možnosti. Vy keď si dáte do Google súkromné kliniky, tak tých je tu viac ako potravín. Takže na vás Google vychrlí minimálne 30 stránok, fyzioterapia, súkromná klinika, súkromný, bez čakania, objednať, príďte. Dobre, tak som si to teda rozklikla, keď ma všetci tak teda veľmi vítajú. No a tam to pekne začalo. Prvá návšteva, konzultácia, 40 €. Dobre, však si vravím, fajn, dobre, budeme konzultovať za 40 €, čiže fajn, dobre. Tak keď to skonzultujeme a potom začala tá pravá sranda. Rentgen 40. Také vyšetrenie 50, 80, 40, takže ako obrovský dlhý nekonečný cenník sa na vás vyvalí. A ja keď som si to tak potom nejak tak prepočítala, tak si hovorím, fajn, tak pôjdem teda na tú konzultáciu, zaplatím 40 €, povie mi, že určite chce nejaký rentgen, to bude ďalších 40, takže 100, Boh vie, čo ešte k tomu. Samozrejme povie, že rentgen nestačí, bude treba taká rezonancia, bude treba hento, tamto, neviem čo, potom fyzioterapia. Potom... Dobre, keď som si to tak by očko pozrela, tak minimálne tých 300 € teda by som dala za prvú, možno jednu, druhú návštevu, tak si vravím, dobre, tak ak teda nebude iná možnosť, tak uvidíme. A hádam, už potom bude kľud, budem tam patriť, oni vám tam totiž to založia takú svoju kartu. No a ako budete tam chodiť? No ale to som sa veľmi tiež zmýlila, pretože tam bolo vyložene napísané, každá ďalšia návšteva bude stať buď 20 €, niektorí mali 40 €, čiže vy vždy, len čo vojdete, len čo vstúpite do tejto ambulancie, tak zaplatíte 20 €. Ako viete, keby tam bolo aspoň múzeum, že si niečo pozriem za tú 20, no tak to pochopím, ale ako nič, ako dáte 20 € za to, aby ste si pozreli celebritu pána lekára. Takže ak vám tu niekto niekedy hovoril, že si neplatíme celebrity, nie je to pravda.
my si tu dokonca dovolíme zaplatiť súkromné celebrity. Dobre, čiže tam som nepochodila, potom som skúsila ešte poslednú možnosť a to je vychytená klinika, ktorá sa skrýva pod názvom Nemocnica, ktorá by mala byť pre všetkých, Svätého Michala. Tak tam mi hneď na recepcii oznámili, že oni teda nemajú záujem o ďalších pacientov, ale urobili by výnimku, keby som bola vládny predstaviteľ. Takže tak, dobre. Takže nepochodila som, krčná chrbtica vyšetrená. Neviem, kedy bude, kde bude. No ale teraz si vezmime tú situáciu, že ja stále každý mesiac platím zdravotné poistenie. A ešte ďalší detail, všetky tie súkromné kliniky, ktoré vás takto skásnú, čo som vám teraz povedala, tak všetky majú napísané, že majú zmluvné vzťahy s poisťovňami. Takže oni vlastne dostanú peniaze od poisťovne a ešte, samozrejme, že si to nechajú preplatiť, ešte dostanú aj odo mňa. A ešte ďalšia taká čerešnička, vy keď tu máte lekára, aj všeobecného, pozor, aj všeobecného, hociakého, čiže všeobecný lekár, gynekolog, ortopéd, ja neviem, zubári, to je úplne iná kategória, to už je len pre hollywoodske hviezdy, tak vy si predstavte, že ešte tomuto lekárovi, každému jednému, tu v Bratislave musíte zaplatiť poplatok, ktorý sa pohybuje od 60 do 80 eur. Za čo? No to som sa aj ja pýtala. No a bolo mi povedané, že mám nepríjemné otázky a že teda je to za administratívne úkony. A ja hovorím, aké? Keď je recept napríklad a prepáčte, nedostáva napríklad aj zdravotná sestra plat za to, že vypíše, alebo lekár nedostáva plat za to, že vypíše recept. No, tak ja som sa akože na to tak nejak pozerala, že fajn, dobre. Takže teraz si predstavte, koľko vy dáte na tých lekárov. Čiže vy máte lekára všeobecného, 60 eur budete platiť poplatok len za to, že tam vôbec patríte a že bude ochotný sem tam vám vypísať nejaký recept. Keď tam nepôjdete aj niekoľko rokov, to je úplne jedno. Hej. No a potom máte ďalších lekárov, ktorých ako, ja neviem, no a nebodaj budete mať nejakú, ja neviem, cukrovku alebo niečo, tak budete platiť ďalšie a ďalšie tieto ambulancie a všade bude ten poplatok ročný. A keď sa vám nepáči, je tu ešte jedno riešenie. Je tu súkromná sieť po celom Slovensku, ktorí sa volajú Doktor Pro. A to je len pecka. Čiže aj tam som sa bola informovať zo zaujímavosti. Čiže vy keď tam, oni majú svojich vlastných lekárov. Ale pozor, niektorí, drvivá väčšina z nich sú lekári, ktorí majú svoje vlastné ambulancie a tam chodia pomimo ešte. Takže to majú krásny privýrobok. Máte tam krásnu recepciu, ponúknú vám vodu, kávu, samozrejme všetko. Keď chcete ísť k nejakému lekárovi, k nejakému, či je to ortopéd, gynekolog, čokoľvek, zaplatíte 150 eur len za to, že tam prídete. Ale samozrejme, že sa tu všetci tvária, že to je nič, to je v pohode ako pre Bratislavu, to je OK. A vy keď tam chcete, akože oni vám ponúknú takú službu, že my sme akože VIP, máme svojich VIP lekárov, takže my vás vieme objednať ku hociakému, akého si vy zmyslíte a už nebudete platiť. Máme iba jeden jediný poplatok ročný a to je 1200 eur ročne. No tak si môžete vybrať. A ja sa stále ešte vrátim naspäť a pýtam sa, kde je poplatok za zdravotné poistenie, ktoré platíme každý rok. A pôjdem ešte ďalej a pýtam sa, kde je rešpektovanie ústavy, v ktorej je napísané, že máme nárok na bezplatnú zdravotnú starostlivosť. A potom príde lekár z Piešťan, ktorý v čakárni vyvesí, že ak volíte Fica, tak vás ako nemá pre vás lieky, bude vás zosmiešňovať, akože to sme kde. A tento celý systém je chorý. A viete prečo? Lebo my sme to dovolili. My sme dovolili, aby lekári každý rok vyskakovali, pán Vysolajský, a žiadali ešte vyššie platy. Ale si uvedomme, koľko tí lekári berú z každej strany. Koľko oni berú tie súkromné, ja teraz hovorím o súkromných praxách, hej? Hovorím o súkromnej praxi tých lekárov, pretože oni sú z môjho pohľadu už nevedia, čo by so sebou, ešte kde by ešte vzali. A ja tam vidím jediný jasný cieľ. Úplne obrať pacienta o peniaze
a predať mu čo najviac chemických liekov. A opýtate sa prečo? Pretože to povedali obchodiaci, pretože bude mať za to vstupenku na sympózium vo Švajčiarsku, preto, lebo mi zaplatia týždeň v Španielsku, preto, lebo ja si precestujem celý svet za to, koľko drogy ja predám. Ako, prepáčte, bavím sa tu o lekároch či o drogových díleroch, lebo ja už teraz ten rozdiel naozaj ako nevidím. Takže ja som ako nespokojný občan. A prečo je to chorý systém? Existuje krajina, ktorá sa volá Bután. Samozrejme, táto krajina je veľmi ďaleko od Bruselu, lebo to už by ináč vyzerala tá krajina. Je to maličká zem, maličký štát, kde všetci si žijú v pohode a prevažná väčšina ľudí je zdravých. Tento Bután má tiež nemocnice, ale má bezplatnú zdravotnú starostlivosť a veľmi dbá na prevenciu. Čiže máte kliniky prevencie, preventívnej medicíny. Čiže vy, keď cítite, že na vás lezie nejaká choroba, tak idete tam a oni vám dajú bylinky, dávajú vám nejaké prírodnú medicínu, snažia sa teda tú prírodnú, majú teda aj chémie, samozrejme, ale všetko je bezplatné. A viete, čo je najzaujímavejšie, že ľudia to nezneužívajú, lebo sú zvyknutí, že idem tam, až keď mi niečo je. Teraz si predstavte, že by sa toto stalo na Slovensku, že by nemocnice a lekárne, že by povedali, v lekárni je všetko zadarmo, príďte si zobrať, čo potrebujete. Si viete predstaviť tých ľudí? To by boli plné koše, to by bola taká chamtivosť. My si vlastne ani nezaslúžime, aby sme mali niečo také. Pretože my sa musíme hlavne naučiť nebyť chamtiví a nevyužívať tento systém. Nevyužívať ho nijak. Idem do lekárne, len keď to naozaj potrebujem. Začnem kýchať, tak si prídem po niečo, s úctou poďakujem, vezmem si jedno balenie, ktoré potrebujem a odídem preč. Myslíte si, že by sme to mali v sebe? No čo ste? Za 2 hodiny by boli prázdne tie lekárne a každý by doma mal obrovské zásoby, lebo potrebujeme. Čo keď mi to niekto ukradne? Čo keď to ja si zoberiem lieky na celý život, aby to tam bolo? No, viete, to je presne toto naše chamtivé zmýšľanie. No a k tým lekárom ešte, ako vás dnes môže vyliečiť človek, ktorý o vás nič nevie? Ako prebieha lekárske vyšetrenie? Vy prídete do ambulancie, ináč ešte medzi tým odporúčam, pozrite si niekedy prednášky doktora Hnízdila. Veľmi zaujímavé a veľmi vám to tak otvorí oči, možno vám to trošku zmení pohľad na celé to lekárstvo a na to, že vy aj sami sa viete vyliečiť. Pokiaľ to nie je nejaká zlomená kosť, samozrejme, lebo na to tých lekárov naozaj potrebujeme. Ale vy prídete do ambulancie, oproti vám sedí človek za počítačom, ktorý vás v živote nevidel, vôbec sa nepoznáte. Polovica lekárov má ťažkú nadváhu, takže sú to ľudia, ktorí vám idú hovoriť, ako máte zdravo žiť. Dobre. Sadnete si tam a ten človek začne ťukať do počítača a ťuká tam pol hodinu, ani sa na vás nepozrie. Potom vyniesie nad vami nejaký ťažký ortiel, nejakú veľmi ťažkú diagnózu, dá vám lieky, o ktorých vôbec nič nevie, nehovoriac, že o vás vôbec nič nevie, a vy odchádzate s pocitom, že ste sa úplne stratili, vôbec neviete, čo vám je, predpíše vám e-recept, za ktorý samozrejme zaplatíte, ešte aj ročný poplatok, dopredu, neviete náhodou, že čo s vami bude. Keby náhodou ste už tu neboli na tom svete, aby ste mali predplatené, to pozor, to musí byť. Nemôžete umrieť, pokiaľ nemáte všetko predplatené, alebo zaplatenú jamu v zemi, tak to ako nemôžete ani odísť medzi tým. No a dostanete e-recept, ktorý neuvidíte, lebo je virtuálny, a dostanete diagnózu, ktorej nerozumiete a prídete do lekárne a dostanete lieky, o ktorých vôbec nič neviete a ktoré majú kopec vedľajších účinkov, o ktorých neviete už vôbec nič. A nebodaj budete mať nejaký vedľajší účinok a zavoláte k lekárovi, tak ten bude vzdychať, že čo zase. Prídete tam, nežiaduce účinky samozrejme neexistujú, pretože za to sú body a peniaze za tie lieky. Takže je to najlepší liek, aký som vám dal, to vám povie lekár. Ten nemôže mať nežiaduce účinky. A čo sa stane potom? Na tie nežiaduce účinky, ktoré sú akože fiktívne, vám dá ďalší liek. A už vás má.
a ste v systéme a pôjdete ako snehová guľa a bude vám horšie a horšie a horšie. Prečo to hovorím, že horšie? Teraz mi poviete, že som skeptická, ale prosím vás, napíšte mi, ak sa mýlim, ak klamem, alebo ak nehovorím pravdu, ale ja som za celý svoj život nestretla človeka, ktorý by povedal, ja som dlhodobo na liekoch a je mi stále lepšie a lepšie. Viete, ja nechcem, to nie je o tom zhadzovať lekárov. Ja si lekárov vážim, ale vážim si lekárov, ktorí naozaj nestratili ten zdravý rozum a tú mieru chamtivosti a ktorí naozaj vám poradia, povedzme, že aj zadarmo, alebo vám poskytnú aj nejaké iné riešenia, liečby, povedzme psychosomatiku. Ktorý lekár sa vás opýtal naposledy, ako sa máte, ako žijete? Ako žijete? Napríklad prídete s nejakým zdravotným problémom, ja neviem, bolí vás koleno a kedy sa vás lekár opýtal, neprežili ste povedzme teraz, ja neviem, rozvod, alebo ste v rodine v poriadku? Čo sa stalo? Nie, ten lekár príde a začne riešiť iba to jedno koleno. Ani sa na vás nepozrie. Opýtal sa vás lekár niekedy, že no bolí vás koleno, nezdá sa vám, že máte nejakú nadváhu? Nie, to je, bože, aby sa náhodou niekto neurazil, že má nadváhu, pretože dnes je to trendy mať nadváhu a ešte sa s tým vystatovať. My tu chválime chorý zdravotný štýl, teda chorý životný štýl takto, ktorý nám udiera na zdravie. Ja tu v Bratislave vidím neskutočne veľa dievčat, ktoré majú okolo 18 rokov a majú nad 100 kg. To je strašné. Ja sa nebudem tváriť, že je to fajn. Tie baby, čím sú tučnejšie, tým sú viac sebavedomejšie. Oni sa obliekajú obtiahnuté, elastiaky, ako jednoducho ukazujú, to som ja, nehambím sa za to som ja, pretože toto im dávajú, ale si uvedome, ako vyzerajú ich vnútorné orgány, brutálne obalené tukom, ako to srdce pracuje ťažko. Ja nechcem skončiť na liekoch. Nechcem a ja urobím všetko preto, aby som nepatrila do tohto narkomanského systému a preto ja tak veľmi bojujem aj proti tým farmafirmám, lebo viete, ja nie som, že vyložene proti liekom. Áno, ja som ochotná si dať, povedzme, Paralen. Áno, keď mala by som vysokú teplotu, vtedy by som si vzala. Nie som taká frajerka, že budem piť zázvorové čaje v 40-kách horúčkach, to si povedzme rovno. Ale viem, že je tam paracetamol, viem, že nie je nebezpečný pre telo a osvedčilo sa mi, že mi už párkrát pomohol. Ale nie je to bežná vec, je to povedzme raz za pár rokov sa to stane, že ten Paralen ja si vezmem. Antibiotika vôbec, pretože my antibiotika vieme nahradiť povedzme silným oreganovým olejom, cesnakom, veľmi silnými extraktmi, povedzme z cesnaku. Je mnoho ďalších spôsobov, alebo môžeme si zobrať serapeptázu napríklad. Je to vec, ktorá brutálne naštartuje imunitu už od tých buniek. My máme strašne veľa vecí, ktoré vieme nahradiť tou chémiou a nepotrebujeme naozaj tieto laboratórne nezmysly, o ktorých vôbec nič nevieme. My fungujeme, ako povedal Nikola Tesla. Ak chcete zmeniť svet, tak rozmýšľajte vo vibráciách, frekvenciách a v energii, pretože my naozaj toto dokážeme. Dokážeme to pretvoriť, dokážeme to zmeniť. A keď ten mozog dostane nejaký impuls, tak on vie zrazu spustiť nejaké tie procesy v mozgu. Čiže my do mozgu dokážeme vlastne doniesť informáciu očami, ušami a kožou. Dnes lekári nedodržujú Hippokratovú prísahu. Ja verím tomu, že to nerobia, pretože oni sú bohužiaľ závislí na bodoch, zbierať body. Tak to máte, ako keby mali kartu Kaufland, tak zbierajú si body. Zbierajú body, zbierajú peniaze, zbierajú provízie, boja sa, aby neprišli o pacientoch, takže každého si musia nejak zaviazať, každému niečo musia ponúknuť, všetko máme. Vy tam idete vlastne k lekárovi ako do obchodu a navyberáte si nejaké tie lieky, nejaké tie zvláštne kombinácie, ale počítajte s tým, že tie kombinácie sa budú stupňovať, tá dávka sa bude zvyšovať a to portfólio liekov sa bude znásobovať. A vy skončíte tak, že doma budete mať obrovské krabice liekov a nebudete vedieť, ktoré už čo, kde vám
urobia zle alebo dobre. A keď by to tak nebolo, keď by tie lieky naozaj boli na chvíľku a naozaj pomohli a fungovalo sa ďalej. Ale bohužiaľ sa to celé tak zmenilo a strhlo. A tie chemické lieky môžu byť taká barlička k tomu na tej ceste uzdravenia, ale človek sa musí uzdraviť aj duševne a musí aj prijať, povedzme, okolnosti, že ja sa nemôžem vyliečiť v prostredí, v ktorom som ochorel. To si zapamätajte. Tam, kde ste ochoreli, tam sa neuzdravíte. Vy musíte potom niečo v tom živote zmeniť, lebo tá choroba prišla pre niečo. Každá choroba pre niečo príde. Pretože ako má naše telo reagovať? Napríklad dnes ja vám poviem, prečo ja som takto teraz momentálne sa cítim zle, mám imunitu úplne dole. A je to preto, že posledné 2 týždne som išla úplne na doraz, ale úplne na doraz. Ja som pracovala do 12:30 do rána, stávala som ráno o 7:00 a už som pracovala, už som bola na mobile, na počítači a začala sa mi točiť hlava, pretože ja keď som zistila, koľko vecí mám urobiť cez deň, ale viete, tá moja bilancia, tá moja chyba je to, že ja neviem si nájsť tie priority. Ja nepozerám na to, či tu niečo zarobím alebo nezarobím a mne sa to potom tak nakopí a mne sa začala už aj točiť hlava. A ja viem prečo to je. Aj preto tá imunita mi teraz padla, lebo musím si vyčistiť stôl, ako sa hovorí, vyčistiť stôl a urobiť si nejaký systém a nejaký poriadok a niečo vylúčiť. A nenechať sa zneužívať hlavne. Pretože ľudia si potom zvyknú, že vám niečo zavolajú a hneď to urobíte. Takže mňa vždycky tá choroba alebo ten náznak choroby vždy ma tak akože zastaví. A ja viem, že to bude fajn. Ja si ešte k tomu si dám vysokú dávku C, mám vynikajúce C, nepôjdem cez mŕtvoly ďalej, pretože všetko počká a všetci počkajú a to si uvedomte aj my a hlavne ja nechcem skončiť v ambulancii, aby oproti mne sedela 150-kilová pani lekárka a hovorila mi, ako mám upraviť jedálniček, čo mám jesť, čo nemám jesť, alebo aké doplnky mám brať. Ako viete, ja na toto naozaj nemám nervy. Nemám na to jednoducho. Tento systém mi príde naozaj chorý. Viete ináč, ako to bolo v Číne kedysi? Kedysi v Číne bol lekár platený za to, keď cisár neochorel. Si to viete predstaviť? A keď cisár ochorel, tak lekára prepustili, alebo mu odťali hlavu, alebo čo? A skončil. Je to vybavené. Proste ochorel, tak si zlyhal. A tu, keď sa teraz pozriete, máme plné ambulancie. V každej ambulancii sedí doktor, ktorý zlyhal, pretože má plno pacientov. Lekár nemá čo mať pacientov. On má mať prázdnu čakáreň a má byť hrdý na to, že všetkých vyliečil. A nie plné čakárne. To je zlyhanie lekára. Lekári jednoducho zlyhali, nepomáhajú ľuďom. Práve naopak, pomáhajú k ďalším a k ďalším chorobám. A je to môj názor. Je to môj názor a naozaj veľká česť lekárom, ktorých aj ja osobne poznám, vynikajúcich lekárov, ale tí lekári spájajú západnú a prírodnú medicínu. Oni to vedia jednoducho spojiť. A ja nevylučujem lieky. Naozaj, ja som to teraz aj potvrdila párkrát v tomto videu, ale vstúpme si do svedomia a hlavne my ako potenciálni pacienti chceme naozaj toto podporovať. Chceme podporovať v tomto predajnom biznise. Je to tvrdý predaj, tvrdý marketing, tvrdý predaj. Na to nezabudnite. Nezabudnite na to, keď bude lekár, ktorý o vás nič nevie, opäť ťukať nejaký virtuálny recept a vám tam naseká rôzne lieky. A ešte vám povie, radšej ten príbalový leták ani nečítajte, lebo tam je toľko nežiaducich účinkov. Áno, ale kvôli niečomu tam sú. Oni sú tam preto, aby vám potom mali čo napísať do lekárskej správy, keď bude po vás.